Región, ktorý teraz spolu navštívime, je pre mňa z mnohých pohľadov veľmi zaujímavý. Keď som pripravovala moju cestu na sever Slovenska, bolo náročné vybrať to najzaujímavejšie z oblasti, ktorá má veľké prírodné bohatstvo, prekrásny folklór a mnoho iných zaujímavostí pre turistov všetkých vekových kategórií. Či sa mi to podarilo, sa presvedčite už v nasledujúcich minútach. Tak teda vítajte na Liptove. Liptov so svojou rozlohou viac ako 2000 km štvorcových leží na severe Slovenska a hraničí s regiónmi Orava, Turiec, Horehronie, Východné Tatry a v severnej časti kúsok aj s Polskom. Moju cestu Liptovom začnem v Likavke, kde si prezriem aj blízke okolie. Zastavím sa vo Vlkolínci, v Lúčkach, v Bešeňovej a na Liptovskej Mare. Navštívim krásne doliny Liptova a centrum tohto regiónu Liptovský Mikuláš. Ďalej sa pozriem na unikát vo Svetom kríži, zabavím sa v Tatralandii, v blízkej Žiarskej doline, Demenovskej doline a pozriem sa na miesta, kde vzniká rieka Váh. Po krátkej zastávke v Liptovskom hradku zakončím svoju cestu Liptovom v Pribiline. Je tu záver mojej cesty po Liptove, regióne, ktorý sa v žiadnom prípade neoplatí podceniť. Ak sa ho rozhodnete navštíviť, pribalte si okrem bežných dovolenkových vecí pár dní navyše. Určite sa vám to oplatí. Potom možno uvidíte to, čo som ja nestihla. We'll be right back.